Plavničania v žiadnom prípade nezabúdajú na svoje deti a zdravie. Školstvo má v obci dlhovekú tradíciu. Miestna základná škola s materskou školou sa môže pochváliť nielen láskavým srdcom svojich učiteliek, ale aj plne vybavenými učebňami, medzi ktorými nechýba špecializovaná učebňa výpočtovej techniky ani priestranná telocvičňa. Zatiaľ, čo tí starší poctivo nadobúdajú nové vedomosti, ich mladší škôlkarskí kamaráti hravo zaplňajú školské ihrisko. Ihrísk je v Plavnici veru neúrekom. Najrozsiahlejšie je futbalové ihrisko, vybudované v roku 1952. Obec dotvára tiež areál zložený z tenisových kurtov a viacúčelového basketbalového ihriska. Ak sme spomínali zdravie, tak musíme aspoň na chvíľu navštíviť miestne zdravotné stredisko. Praktický lekár, zubná ambulancia, lekáreň, to všetko bdie nad tým, aby v Plavnici nebolo počuť stony chorých. Dôležitá je však preventíva. V roku 1993 sa od poľnohospodárskeho družstva odčlenila sekcia pestovania byliniek a výroby čajov. Z nej sa vytvoril podnik Agrokarpaty SRO, ktorý z čistých prírodných produktov vyrába bylinné čaje a zásobuje nimi tak vnútroštátny ako aj zahraničný trh. Priamo v obci môžete navštíviť špecializovanú predajňu preplnenú týmito zdravými produktami. Ešte pohľad na požiarnu zbrojnicu, ktorá sa už roky stará o skrotenie ohňa, a nastupujeme do auta, ktoré nás odváža k okolitým krásam Plavnice. Víta nás neďaleká Stará Ľubovňa, jej historické uličky, skanzen ľudovej architektúry a o kúsok ďalej fascinujúci národný park Pieniny s prielomom Dunajca či do neba siahle Vysoké Tatry. Zima je v Plavnici rovnako očarujúca ako leto. Malebná krajina pokrytá hrubou vrstvou beloby priťahuje do tohto zasneného údolia turistov bažiacich po oddychu v lone romantikou voňajúcej panorámy, civilizáciou nepoškvrnených hôr a lesov. Na prívaly snehu si už tunajší obyvatelia zvykli. Jeho odpratávanie je v týchto končinách takou samozrejmosťou ako ranná hygiena. Výsledkom tejto pravidelnej rozcvičky sú vzorne upravené chodníky, známka toho, že aj napriek tuhnúcemu vzduchu to v Plavnici žije. Mrazivé slnečné lúče presvítajúce cez strechy dreveníc
nás prevádzajú pri prechádzkach touto idylickou obcou. Pohľady, ktoré sa nám núkajú, sa dajú iba ťažko opísať a preto radšej v mĺkvom tichu, ktoré prerušuje iba krokmi narušená vrzgajúca vrstva snehu, sa ponárame do atmosféry lyriky, relaxu, duševnej pohody. Plavnica, ako aj jej okolie, je krásne v každom ročnom období. Je zdrojom nespočetného, prírodného, kultúrno-historického, ale aj športového vyžitia. Je to klenot, ktorý sa síce nedá kúpiť, ale dokáže priniesť radosť každému. Každému, kto vstúpi do objatia Levočských vrchov.